Takže čaute. Dneska sa vám chcem povedať, že mi dneska prišlo na tému oblečenie pre Labubu. Tak tu mám tohoto sivého. Tak to vyzerá. Akože celkom pekný, jo. Tu má jak to. Takže to pekne vyzerá, kamo. Poviem, že super. Ja chcel som povedať, že jak ma vtedy, čo som hovoril, tuším včera, či kedy to bolo, tak urobil som si nový účet na Robloxe a skončil už aj Girl Garden, lebo nechcem ísť oznova, kamo. Ja som skúšal dneska odhacknúť môj starý účet a neviem, prečo to nejde, takže poradte mi do komentáru, ako sa mám odhacknúť. Dajte mi nejaký, prosím vás, dajte mi nejaký tutoriál, jak to urobiť, kamo, takže jo. A potom, aby ste mi mohli dať add friend, tak volám sa Marko Minárik 0104. Môj starý účet bol Marko Minárik 2015, ale už mám nový. Ešte mám jeden starší, tam som sa omyl odhlásil a už neviem, jaká mám tam vec, takže. A ešte tam máme jeden účet a na počítači, ale to už nahrávam. Takže dúfam, že vám ešte nikto nehackne. Takže dávajte si pozor. Lebo ja keď som toto, proste, jak som vám minule hovoril, že keď som akože toto sa zobudil a proste som plakal úplne, tak som bol naštvatý, ale to ma zaujíma, to ma mohlo hacknúť. Ako ešte kvôli čomu, kamo? Ale to nedá nejaký zmysel, kamo. Jak ma mohli hacknúť, kamo? To ma mohol hacknúť, ako. To je tým, že by mal nejaké tajomstvo, že bol nejaký hacker? Ja mne nezdá. Ale toto je divné, kamo. Toto je divné. No. Takže, jo. Takže dajte mi like, prosím vás. A prosím vás, pozerajte moje videa stále. Lebo by the way som hovoril, už to budem asi na každý video hovoriť, že dajte mi, ja chcem mať 50 odoberateľov, lebo chcem aj streamovať, takže dajte mi 50 odoberateľov plus budete takí láskaví, takže zatiaľ čaute.